Takže Igor, na začiatku dnešného rozhovoru si možno povedzme, kde sa momentálne nachádzame. Sme v stolárskej dielni rodinného podniku vo firme môjho otca, kde vlastne vznikajú stolárske výrobky, ktoré táto firma vyrába. Ty s touto firmou niečo spoločné teraz máš? V poslednej dobe, v poslednom roku áno. Predtým som pracoval v Košiciach v 3 ateliéroch postupne, ale na začiatku tohto roka som sa rozhodol prísť pomôcť otcovi do tejto firmy a vlastne nejakým spôsobom možno priniesť aj moje know-how toho ktoré si už nadobudol. Dalo by sa to tak povedať a vlastne pomôcť na stavbách realizovať a upresňovať určité problémy a detaily, ktoré viem vlastne riešiť svojim. Minulo sme sa rozprávali na zámčisku a to je aj také prostredie na to, aby sa možno človek trošku tak aj zamyslel nad takými filozofiami. Hovorili sme o tom, kde by si teda to smerovalo to mesto v prípade, že ti ľudia dajú dôveru. Ale aby možno nevznikal dojem, že si len človek, ktorý sa hrabe v nejakej histórii a ktorý chodí zvoniť a pripravuje nejaké kultúrne podujatia a výstavy a s tým reálnym pragmatickým životom nemá nič spoločné. Si teda aj praktik? Myslím si, že som, lebo práve práca tu v tejto firme, ale takisto vlastne práca na tých stavbách, aj predtým, keď sme chodili dozorovať stavby, ktoré sme navrhovali, tak tam je presne ten stret s tou realitou, s tou praxou a vlastne tam je potrebné prepnúť z toho vizionárskeho plánovacieho režimu na tento pragmatický. A práve v našej profesii sa očakáva to, že architekt musí vedieť z toho, čo plánuje, čo všetko si vie predstaviť, vyťahnuť a pretaviť to do tej praxe, do tej realizácie. Ale samozrejme, každé ráno sa stretávam s absolútne bežnými reálnymi problémami. Proste ráno o 6 je rozchod na stavbu a proste vieme, že chýba nám taký materiál, toto treba kúpiť, toto musím tento deň stihnúť, obehnúť 3-4 obchody, vrátiť sa 2-krát na stavbu a vyriešiť ďalšie detaily, ktoré na mňa tam čakajú. A nedá sa to riešiť od stola na papieri, proste človek musí byť na tom lešení, na tej stavbe a prejsť to úplne reálne. Lebo možno, že ľudia majú takú predstavu o architektovi, že to je nejaký človek, ktorý sedí niekde v ateliéri, niečo si tam nakreslí a potom iní ľudia to musia realizovať. To je správna predstava takáto? Veľkí architekti možno tak fungujú, ale proste my smrteľníci si myslím, že je to trošku iné. Ale na druhej strane bolo to tak, vlastne tradovalo sa to v minulých dobách, že ten architekt, keď navrhol stavbu, tak počas tej celej realizácie tej stavby tam bol. Vlastne malý príklad, košický architekt, ktorý navrhoval Jakabov palác, takto vlastne dozoroval stavbu výstavby škavských vily, ktorá je dnes CVCčko. Čiže vlastne ten architekt tam celý čas bol. Podľa mňa na tom dome to je vidieť. Hej, vlastne to isté ja robím v súčasnosti. Hej, to, čo si navrhnem, nakreslím, tak vlastne dozorujem a som s ľuďmi na stavbe, na tom lešení alebo vlastne tu v dielni a konzultujeme každý detail, upresňujeme to a vlastne posúvame to ďalej, aby to vlastne dospelo do toho najlepšieho realizovateľného štádia. Takže aj nejaké tie manažerské zručnosti sú pri tejto profesii nutné? Musia byť. Musia byť. Pretože prichádzaš vlastne do styku s ľuďmi, koordinuješ povedzme nejaký tím. Áno. Si vlastne zvyknutý na takúto tímovú hru. Možno sa ťa opýtam, keby ti ľudia dali dôveru, bola by takáto tímová hra potrebná aj vo fungovaní samosprávy, v fungovaní mesta, mestského úradu, firiem? To dúfam, že je cítiť práve vlastne z programu ako takého, toho volebného, ktorý vlastne máme spracovaný. A podľa mňa je to alfa omega toho celého. Tam je to práve o tom komunikácia s ľuďmi a vytvoriť jednotlivú štruktúru práve pre túto tímovú prácu. Vlastne, aby bolo možné rozčleniť a vlastne delegovať jednotlivé problémy na jednotlivé tímy. Menšie, väčšie skupiny podľa toho, čo je potrebné. Ale toto je podstata vlastne toho celého môjho pohľadu na to, že to naozaj nemôže riešiť jeden človek. Jeden človek nemôže vedieť všetko, ale môže aspoň tú svoju predstavu práve v takejto tímovej práci
s profesionálmi alebo s ľuďmi, ktorí to majú na starosti a vedia sa iba na to sústrediť a vlastne tým pádom mať čistejšiu hlavu pri tej práci na tom celom, tak vlastne práve v takejto tímovej kolektívnej práci to podľa mňa vie fungovať. Takže možno úplne na záver, keď tomu správne rozumiem, aj v súvislosti s tým, čo sme sa bavili minule, s tým, čo sa bavíme dnes, sú potrebné také dva piliere. Jeden možno nejaký taký trošku vizionársky, kam to mesto smerovať, aká by mala byť naša predstava o tom, kde ho chceme posunúť. A druhý ten taký úplne racionálny a pragmatický, aby tie bežné veci fungovali, aby proste nenastal nejaký chaos. Áno, presne tak. Urobiť to, postaviť to na tieto dve nohy. Nejaká vízia alebo koncepčnosť, aby sme mali absolútny prehľad o tom, kam sa chceme dostať. A potom tie každodenné pragmatické riešenia, ktoré nás k tomu majú postupne doviesť. Ďakujem. Za málo.